My si musíme uvedomiť to, ako je Peter Pettigrew, červochvost či červíček, dôležitý v príbehu a vlastne, aké mal šťastie, že prežil tretí diel Väzeň z Azkabanu. Poďme sa porozprávať o tom, čo by sa stalo, ak by ho nakoniec Krivolap alebo Kšivonožka ulovil a jeho životnú puť predčasne ukončil. Ak by totiž trio, respektíve Harry, by si uvedomil, že prašivec či prašivka je sus, alebo ak by ho dostal Hermionin kocúr, tak by to možno zachránilo kopec životov, no pekne postupne. Ak by sa síce stalo to, že by to Peter dal až po tú škriekajúcu búdu, kedy ukázal, že nie je potkanom, teda je, ale nie tým zvieracím potkanom, a uväznili by ho vtedy, tak by sa ukázalo, že je Sirius nevinný a bol by oslobodený. Do Azkabanu by išiel Pettigrew, Harry by býval na Grimaldovom námestí 12 u Síria a ten, koho netreba menovať, by pravdepodobne nikdy znovu nepovstal. No, poďme teraz ale k tomu Krivolabovi, k Šivonožke, ktorý ho toľkokrát skoro zniesol zo sveta. Čo ak by uspel? Kniha to pozadie celkom dobre opisuje, tam išlo o to, že kocúr sa stretol potajomky so Siriom, keď bol v psej forme a asi mu Sirius povedal, že tá krysa musí byť odstránená. Prvá vec, čo mi príde celkom divná zo strany Hermiony, je to, že máte v hlave vedomosť, že váš najlepší kamarát má za domáceho za domáceho miláčika potkana a vám ako super nápad príde to, že si kúpite alebo adoptujete mačku. Odhliadnúc od toho, Krivolap, Kšivonožka nebola len tak hociaká mačka, ale ona v sebe mala gény zvera, ktorému sa hovorí po slovensky knézl, po česky maguár, ktorá sa podľa knihy Fantastické zvery a ich výskyt definuje ako mačkovitá šelma, ktorá dokáže rozpoznať podozrivých a nedôveryhodných ľudí, čím Peter bol. Vznikla nám tu otázka prvá. Čo by sa stalo, ak by Animagus, zvieromák, zahynul v zvieracej forme? Zostal by mŕtvy v tej zvieracej verzii, alebo by to kúzlo vyprchalo a ukázalo by svoje skutočné ľudské telo. Ja si vybavujem, že v 6. knihe, keď sa mal Snape prvý raz stretnúť s Bellatrix a Narcissou a v jednej scéne započula Bellatrix nejaký pohyb, tak tým smerom vyslala smrtiacu kliatbu a keď sa išli pozrieť, že čo bol zdrojom toho hluku, tak jedna z nich povedala, že to bola len líška, ale ono to bolo povedané takým štýlom, ako by očakávali Aurora a že sa to telo po tej smrti na človeka zmení a to sa nestalo, tak im odľahlo, že to bola iba líška a že ich nikto nesledoval, žiadny Auror. Ďalší dôkaz toho, že sa Animagus zvieromák zmení do ľudskej podoby, môže byť to, čo sa stalo práve v 3. dieli, kedy Lupin vo vlkodlačej forme takmer smrteľne poranil Siriusa v jeho psej forme a ten dokázal utiec k jazeru, kde ho našiel Harry, avšak už premeneného opäť na človeka. Nebola by hlúposť sa vedome premeniť na človeka, ak by ste vedeli, že kolem dokola zúria dementory, moskomori, ktorí reálne hľadajú vás a vy sa im len takto ponúknete v ľudskej forme? Bola. Preto sa domnievam, že Sirius bol tak slabý, že sa v tej psej podobe nevedel viac udržať. On to zrejme vyžaduje nejaký druh sústredenia, v ktorom by jedinec mal konštantne zostať. A kvôli strate krvi to on už nedával a proste sa zmenil na človeka, ktorým v skutočnosti bol, tak aj to nám napovedá, že Animagus zvieromák v dobe skonu nadobúda pôvodnú ľudskú podobu. Takže keby kocúr zamordoval prašivca a prašivku v Chrabromilskej klubovni v noci, Chrabromil je po česky Nebelvír, čiže v Nebelvírskej klubovni, tak by sa študenti ráno čudovali, že ako sa tam ocitol mŕtvý človek, no verím, že keby tam došli kompetentní ľudia ako Dumbledore, Brumbal či McGonagallová, alebo skrátka hocikto z učiteľského zboru, tak by v ňom spoznali Pettigrewa, ktorému by chýbal prst. A po nedlhej dobe vyšetrovania by sa prišlo na to, že Ronovi zmizol potkan bez jedného prsta a mohli by si tieto dielky spojiť jak Lego. No dobre, tak vieme, že Peter vtedy dávno nezomrel, že zomrel až teraz, ale ako to pomôže Siriusovi? Čo so Siriusom, čo utekol z Azkabanu? Pozrite, Lupin by bol prvý, ktorý by si spojil 2 a 2 a že Peter to na Blakea narafičil, že nafingoval svoju smrť a vyhodil sa do vzduchu. Dúfam, že by to chvíľu trvalo, ale presvedčil by aj Snape'a, ktorý by to síce s nevôľou, ale predsa len priznal. Vyšlo by na prvých, že celá banda Jamesa Pottera, tým sa myslí Pettigrew, Black a sám James, sa stali neautorizovanými zvieromákmi, pretože podľa zákona ministerstva mágie, ak ste Animagus, tak to cez ministerstvo musí prejsť a oni vlastne boli tajní rovnako ako aj Rita Skeeterová Holoubková. Proste je dosť možné, že by Harry už nikdy nezažil trable, čo zažil prvé 2 roky a konečne by mal krásny rok na čarodejníckej škole, plný mágie bez toho, aby mu išlo o život. Iba ak nie.
stále by sme tu mali proroctvo od profesorky Trelawney, ktoré sa proste musí vyplniť aj bez Petera. Ak by ste sa pýtali, že kto to bol, tak v knihách je dosť podrobne popísaný príbeh Bartyho Croucha juniora, alebo ak chcete tak Bartyho Skrta juniora, ktorý bol extrémne verným služobníkom Lorda Voldemorta. On by bol určite schopný svojho pána vypátrať a síce by mal s tým viac roboty než s pomocou červíčka, ale dal by to aj sám. Takže pravdepodobne by bol Barty junior nútený obetovať svoju ruku, a to by mohol. On by sa tam mohol aj dostať na ten cintorín a zároveň držať tú kamufláž, že je Moody. Skrátka by povedal pred tým labyrintom, že ho, neviem, boli brucho a že si musí odskočiť. Jeho nepodozrieval ani sám Dumbledore, Brumbal, tak mohol si spraviť na toalete prenašadlo, o ktorom vedel len on, alebo hoci kde inde, a na ten cintorín sa premiesniť a byť tam, keď sa tam dostane aj Harry. Čo sa samotného turnajú týka, tak Moody lomítko Barty by Harryho meno hodil do ohňa, on by sa turnaja zúčastnil, ale mal by výraznú podporu Siriusa tým, že by sa už nemusel skrývať. Osobne by zabezpečil, aby Igor Karkaroff nič nespravil Harrymu, tým, že bol bývalý člen Smrtiedov, ale popravde bolo by to zbytočné, lebo s nimi Igor už nechcel mať nič spoločné. Tak ja si myslím, že prítomnosť Siriusa, ktorý sa nemusel skrývať, by mohla viesť k tomu, že by Harry pozval čo skôr než Cedric na ten ples, dali by sa dokopy a možno by spolu vydržali dlhšie, neoplakávala by v peťke ona Cedrika, no možno by sa časom rozišli. Mne príde, že s tou Ginny k sebe patrili od začiatku, ale ruku do ohňa by som za toto nedal. Ale pozor, ak by mal Harry podporu Siriusa, nepotreboval by podporu Moodyho, lomítko Bartyho, a ten by sa mohol viac sústrediť na to, aby zdiskreditoval hlavného Harryho konkurenta, ktorým bol Cedric. Je moc pravdepodobné, že by sa do posledného kola ani Cedric nedostal, prípadne by Harry našiel skôr ten pohár, teda prenášadlo, ktoré by Harryho prenieslo na cintorín a Cedric by nikdy nezomrel. Smrť Petera by nejaké veci zmenila, ale nešlo by o nič horibilného a všetky dôležité eventy by aj tak nastali. Možno by sa ušetrili nejaké životy, možno by nejaké iné vyhasli, avšak v konečnom dôsledku by nebola až takým dealbreakerom, no povedzte vy, čo si o tom myslíte. Ak máte teóriu, napíšte ju do komentu, váš like ma poteší, odber so zvončekom vás na nové video upozornia, týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.